tu sa musíš tváriť tak, že by sme nevedeli, aké máš karty. Poker face. To je môj štýl. To je all in. No, ukáž sa, aké máš karty, braček. Farba. Ha? No nemáš farbu. Však medzi guľami máš aj jedno srdce. Jak? Však sú červené sú. No nie, ale v pokri sa to tak nebere. V pokri je to úplne inak. No, takže... Potom prečo je farba, keď to nie je farba? Tak dobre, ukáž sa ty, frajer. Full house. Tri kvečka a dve dvojky. Topa, Roma. Ja to skladám. Dobre. Ale počkej, prečo skladáš? Máš kráľovskú postupku. Ňaňku, to je zvrhal. Čože? Hm? Ja som vyhral. Ja som vyhral. Ja som to všetko vyhral. No nie. No nevyhral si. Prečo? Zložil si. No to je pravda, hej. Nie, to obilom. No to ja len tak som ich tu nechal. No nie, pozri sa. Naučíš sa pravidla a do budúcna už sa nepomíliš. Tři. Tak čo? Zahráme si? A s čím? No ale, ňaňu. Keď porozprávam máme, ako sme sa pekne zahrali, vieš. Ako rodina. Však vieš, aká bude šťastná? No to bude, to bude. No a keď je mama šťastná, tak sme všetci šťastní. No, to sme. Tak.